Takže čaute ľudia, toto je deň 3, čo každý jeden deň otváram 2 raidky. Takže napísali ste mi do komentárov, že mám otvoriť fan crateku, čo by mala byť táto Summer Fan Crate. A tam dostanem Nanook, to je celkom pekné. A druhé ste mi nenapísali, takže druhé si vyberem ja a mne sa páči túto novú, si otvorím, tie z toho dinosaurieho updateu a tam je nejaká lepka, to je celkom pekné na ozdobu. Takže toto je už pre toto video všetko. Napíšte mi do komentáru, aké 2 crateky by som mal otvoriť zajtra a ja ich otvorím. Nezabudnite dať like, aby sme mali 500 odberateľov a nezabudnite dať, nie aby ste mali 500 odberateľov, ale aby sme mali čo najviac lajkov a dajte určite aj odber, aby sme mali 500 odberateľov. A nezabudnite mi napísať nejaký pekný komentár a toto je už teda všetko a čaute.